Poviem vám niečo, čo ešte neviete. Obchodovanie na burze sa zmenilo na nepoznanie. Niekedy ste si na live účet museli dávať vlastné peniaze a podstupovať riziko ich straty. Potom prišla éra prop tradingových challenge, kde povedzme si narovno, uspieť je naozaj náročné, pretože stres je pre tradera najväčší nepriateľ. Ďakujem za pozornosť a teraz sa poďme pozrieť na budúcnosť tradingu. Dnes sa nám odkrýva plný potenciál ziskového obchodovania na burze, len za mesačné predplatné. Je to jednoduché ako paušál za telefón. Wow, to som ešte nepočul. Má to však jeden háčik. Cesta k dlhodobému úspechu je náročná a preto sme založili komunitu Bull Cafe, v ktorej pomáhame traderom uspieť na platforme Darginex Zero. Petr Podhajský je na trhu viac než 20 rokov a poďme sa pozrieť na to, že prečo si práve on vybral Darginex Zero. Petr vníma Darginex Zero ako výborný nástroj pre diverzifikáciu svojho tradingového biznisu a pre začínajúcich obchodníkov je Darginex Zero ideálnym miestom pre štart, pretože neriskujú svoj vlastný kapitál a pritom sa otvárajú možnosti reálnych ziskov. A Petr nie je jediný. Sme komunita Bull Cafe, ktorá pomáha traderom uspieť na platforme Darginex Zero. A pod týmto videom je link, na ktorý keď kliknete, tak vymeníte kúsok svojho času za informácie, ktoré vám úplne zmenia pohľad na trading, ako ho poznáte dnes.